Tak, máme otvor ďalší. Tak, budeme sa pripraviť. A co sa bude dít? Zas pôjdeme od diúru dál. Ty vole, no. Som konzervy, alebo čo to je, ty vole? Vyzerá, že tam ďalej za plachtou koniec nejde. Navkovačka. Ty vole, helma, no. Je toto možné? Pán Víčka. Aha, tu bola toto, ne? Hej. Koniec. Peter nám ide ruka. Môžem, Peter? OK. Hej. Čiže presne, jak sme rozprávali. Čiže boli tu také štvorničky hore, povrchové. Aha, hej, hej. Jo, takže tu tam sme, no. Tu sme pred chvíľkou boli. Krásne vidno stopy po ručnom kresaní. Hej, hej. Pekné toto je. Krásne. A aké veľké. Na to, že je malá ako, tak ďalkou, dĺžkou, ale... Tá výška tej chodby aj šírka. No. Tývo. No, tu prespíme. No je. Ty tu ešte aj vidno, ne? No. Odbíjačky. Strach. Krása. Klobúk dole k tým ľuďom, čo toto robili. No. Veľmi dávno. Jo, to je také vadičinka, no. Vyzerá, že ručne kresaná. Ja pustíme iba tohle trošku. Ty, ale chlad fajný tu je. Klimatization. No jo. Tu vzadu, jak je nič. Chodí ešte keď sa tu podrieť. Stop, sorry. Tuto vyzeralo, jak by tamto máme počítalo. Ale nič, hej. Aha, hej. Ale nič. Tá. Nazreli sme. Zistili sme. A odchádzame, no. Ideme ďalej. Máme tu ešte koľko? 9 body? Takže uvidíme, čo to bude. Zdar Boh. Zdar Boh, Pet. Helma pôjde dole. Vyzerá to tak, hej. OK, držím. Komare, milión. Tak jedem, vnuka.
kokoso, to je dobré, extrémizmus. Dobre. Ide to extrémizmus. Jo. Jaj. Dobrej den. Dobrej den. Prejí, pěkný den. Jedno krásne. Strach. Toto je nádhera. Ježišmarja, to jak ide ďaleko. Šupovica. Budeme trošku mokrúčky? Nevadí. Už nenarobíme nič, no. Ty vole, to ide ešte veľmi ďaleko. Hej. Paráda. To je to. Hlavne iba pozor, že pod nami, vieš. Nedáka diera, alebo dačo. Takže ideme do vody. Jo. Nemáš tiež gulky, ne? Ne. Dneska sme sa trafili obaja. No jo. 3, 2, 1. Hop. Ale, že... Už je koniec? Čistlíka. Aha. Máme to kolo. Idem jak spať do meni. Čo? Tak spať do meni. A ja už mám počlenky. Ešte, že je teplo letom. Merač v pohode? 20,8. Paráda. Fú, ale je ľadová. Až normálne krčáky. Nejaká zver? Ten už je... Aha. Krásne. Toto je šupovica, toto. To bol tady. Toto je raz upozorím na to. Strach. Toto je nádhera. No. To nakoniec pekne to skončilo. A ešte to je čo len vlastne... Zo pár body máme za sebou. Že by koniec. Hej, ukončili ťa. Aha. Jak tam ešte vyďľavané, ne? Hej. Dar Boh, Peter. Dar Boh. Si pán, aký by veľ... Velociraptor tam škrabal. Sa nechcel dostať vonku. Pusťte ma. Trošku srandičky.